Vážení bratia a sestry tejto rodnej zemi, dnes si pripravíme neskutočný recept plnený orol tatranský. Keď není orol, môže byť aj nejaká húza, ale ten orol je orol. Tomi? Áno? Poď. Čo? Prosím ťa, mohol by si pripraviť plnku? Mohol. Dobre. Ručky mám čisté? Ja zatiaľ nasolím, nachystám a ty pekne to pokraje. Ty budeš potrebovať cibulu, sladinku, mliečko, cesnak, toto je, dúfam, že zase nie je nejaká maďarská paprika, ale dal si tú našu. Áno, to je tá naša. Potom pečienočky, kuracie, ligurček, čili a čerstvé bedličky. Na panvičku si hodíme slaninku. Ďalej si zoberieme čili, pretože zbojnícke musí byť čo? Musí byť čípoš. To mi prepač, nechcem ťa rušiť, ale to orla musíme riadne nasoliť. Takto krásne pomasírovať pomedzi tie krydelka, nožičky. Osolil si? Osolil aj, pozri, čo dávam. Trošku tak rastce, všetko tam je. Dobre. Krásny tuk, slaninka sa smeje. Pandúra tu máš červeného. Pozor na ňo, pozor. Takže pridáme cibulku, orestujeme. Trošinku neskôr pridáme cesnačík. S tou pečienočkou sa nejako hrať nemusíme. Tam je toľko čili, že to aj uhorol by štípalo. Tak sa bavíme, banda. I, ha, idi, da, idi, da, idi, digi, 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 veľmi dôležitý detail. Orla treba soliť aj znútra. Ty si tam niečo zabudol. Kde si to strelil? Tomi. Pridáme teraz doplnky čierne korenie máme a trošku červené papriky. Keď už to máme krásne takto pripravené, pridáme si čo? Pečienočku. Pečienka musí byť rýchlo zatvorená. Čili v každom jedle je bónus. Kto ho nájde, vyhráva. Nie, to čili veľa. Na takúto velikánsku porciu dve čili papričky je úplná mlakocinka. Záleží, aké má rozpätie krydel orol. Keď to je cez 2 metre, dávame viac, keď je pod 2 metre, dávame menej čili. Je tak správne. Ďalšou ingredienciou sú nádherné bedle. Jedle, bedle. Tie bedličky si takto zľahka predpripravíme. Pečienočka už aj bude hotová. Medzi tým si pripravíme rošteky a mliečko. Nech sa pekne napijú. Okrem mlieka dáme doplnky aj sol, majorán a dve vajíčka. Krásne žlté, domáce sliepky. Teraz sme pridali tie bedličky, krásne, fantastické. To bude mňa kocinka, čo? Uvidá, výborné. Čo to povedal? Pridáme soľ, nech nám to pustí trošičku šťavičku a pridáme aj sem trošku majoránky. Môžeme zasoliť trošku aj rošteky. Na záver si pridáme ligurček alebo petržlenovú vňaťku. To mi tá pečenka asi aj bude. Vyzerá to parádne, nie? A ako to ešte vonia? Keďže plnku máme hotovú, vysypieme to pekne do roštekov a zľahka premiešame. Krásne sa nám to prepojilo. Červené, zelené, rošteky. A sme pripravení čo? Plniť. Plniť. Ja ťu takto pekne krásne podržím. Rukou, hej? Ty budeš plniť, dobre? Pomer si ruky. Áno. Tak, plniť. Smelo. Možno je to lyžicu. Žiadny orol toto. Tam sa to zmestí teda. Plní celá rodina. Za mamičku, za tatička, za babičku. Krásne. A necháme si aj miesto, aby sme ho mohli takto pekne zavrieť. Keď máme takto naplneného orla, trošku ho podlejeme ešte vodou, plnku, dáme tak po okraji a šup s ním do pece. Na 200 stupňov, na hodinku potom ho otočíme a budeme kontrolovať. Vážený ľud, tak takto nejak vyzerá orol tatranský, prepečený do zlatista. Ja si myslím, že sú všetci hladní a bude im chutiť. Chlapi, tak tu je ten orol. To je neskutočné. Trošku sa tým uhorským kešasoňkám zatočia sukne a tí mladí junci hneď za nimi. Ja si ho kľudne zjem aj sám.